Dobré ránko, priatelia. V jednom z minulých videí som vám sľúbil veľkú lavičku, takže keď práve idem. Takisto som vám v ďalšom videu sľúbil, že keď pôjdem ja sa preto pozerám dolu, lebo pozerám pod nohy. V ďalšom videu som vám potom sľúbil, že keď pôjdem ku lavičke, tak vám prichystám, alebo mám pre vás prichystané nejaké prekvapenie. Takže aj to platí a za chvíľočku ho uvidíte. Ako vidíte, nejdem na motorke a to je z dvoch dôvodov. Prvý je ten, že tá lavička je iba pár minút pešo od miesta, kde bývam, takže nemá cenu tam ťahať motorku. A druhý dôvod je ten, že vám cestou chcem dať nejaké tipy na miesta, kde by ste eventuálne mohli sa pozrieť, keď budete niekde v okolí, pretože sú tie miesta fakt pekné a sú to miesta, ktoré som vám spomínal tiež v jednom z predošlých videí, kde som bol na výlet s domácimi a natáčal som bez kontextu, pretože sme boli autom, takže vlastne preto idem pešo, aby som vám počas tohto videa, ako budem nahrávať, aby som vám počas tohto videa mohol dávať prestrihy z tých miest a zároveň vám ku nim mohol niečo povedať. Inak, ty kokos, ani neviem, 2 minúty nahrávam a už ma bolí ruka, lebo mám to teraz takto poriešené, keďže si nepamätám názvy tých miest a celkovo nechcem stratiť niť, tak mám na držiaku kameru a za ňou mám držiak na telefón a telefón, na ktorom beží čítačka, kde mám poznámky, takže keď sa vám zdá, že to čítam a nehovorím to z hlavy, tak čiastočne máte pravdu. Ja sa síce snažím hovoriť z hlavy, ale sem tam sa pozriem na ten text vzadu, aby som videl, že kde sa zhruba asi nachádzam s myšlienkou. Takže len aby ste vedeli. A držať to takto pred sebou s vystretou rukou, musím uznať, že to celkom dáva zabrať. Neviem, koľko to môže mať, tak kilo. Kamera, proste nony. No, to je jedno. Čiže pokračujeme ďalej. Takže prvé miesto je putnické miesto San Romedio, ktoré sa nachádza v údolí Valdignon, kde sa ja nachádzam tiež, logicky, a kde bývam teraz. A je to nedaleko mesta Kles. To miesto vám hodím do popisu videa. Čiže ak by ste chceli niekedy sa tam zastaviť, tak ľahko to nájdete. A ku tomuto mestu sa viaže zaujímavý príbeh, ktorý vám poviem čisto z toho dôvodu, nebojte sa, bude to krátke, čisto z toho dôvodu, že je to dôležité pre kontext. Takže ten svätý Romedius to bol taliansky šľachtic, ktorý niekde v 4. 5. storočí sa rozhodol, ako u talianskych šľachticov býva dobrým zvykom, sa rozhodol zdať majetku a odišiel žiť ako pustovník na toto miesto v horách. A legenda hovorí, že keď raz potreboval navštíviť biskupa v Trente, čo je mesto, ja neviem, niekoľko desiatok kilometrov odtiaľ, tak ako tam chcel ísť na koni, tak toho jeho konia zožal medveď. A tento svätý Romedius bol taký pán, že toho medveďa skrotil a odišiel za tým biskupom na ňom. Ten asi nepoznal frázu, že nedá sa. A legenda hovorí, že bol prvý, kto prišiel s frázou podrž mi pivo a sleduj. Ku tej svätyni, ktorá je postavená na takej vysokej skale, tak vedie taký zaujímavý chodník Sentiero nella Roccia, alebo v preklade Cesta v skale, ktorý ponúka ako veľmi, veľmi zaujímavé výhľady, veľmi krásny pohľad do kaňonu, alebo ako to nazvať, a veľmi veľa možností si rozbiť hlavu o skalu, pretože sa tam treba fakt veľmi, veľmi zohýnať, keď tam chcete prejsť. No ale čo ma na tomto mieste, keď sme teda prešli tou cestou a dostali sa ku tej svätyni zaujalo najviac, bolo, že tam majú medveďa. A medveďa, ktorý sa volá Bruno. A ja som ho chvíľu pozoroval a urobil som aj krátke video. Tu ho máte. A potom, čo som toho medveďa chvíľu pozoroval, sa mi zdalo, že niečo s ním nie je úplne v poriadku. Pretože vzhľadom na to, že mal tam okolo seba ako veľký výbeh, veľa priestoru, tak každú chvíľu proste urobil taký malý kruh. To znamená, otočil sa dokola. Čo mi teda neprišlo úplne prirodzené.
A inak vyzeral dosť tak strhane ten medveď, ako tak, už asi je dosť starý, ale proste tak sa tváril nie úplne. Ja síce neviem, jak sa medvede bežne tvária, možno je to bežný výraz medveďa, je zase pravda. No, to je jedno. Čiže tento medveď sa stále točil v kruhu. Chvíľu prešiel rovno a zase pár kolečiek dokola. Proste bolo to čudné. No a potom som sa pozrel na ceduľu, ktorá je pri ňom. A tam som si prečítal, že on keď bol mláďa, tak bol niekde v zajati a že žil v malej klietke. Takže aj potom, čo ho vlastne odtiaľ vyslobodili, tak už nebol schopný sa zaradiť do bežného života medveďov. Čiže nebol schopný proste sa o seba sám v prírode postarať a aj keď ho umiestnili do tohto výbehu veľkého, tak mu ostal ten vzorec správania, že sa proste stále točí dokola. Čo musím povedať, že bol dosť taký smutný pohľad. Neviem, mne to nebolo veľmi príjemné sa na neho pozerať a bolo mi z toho aj smutno dosť. Na druhej strane mi však to správanie trošku pripomína aj mňa a ľudí celkovo, pretože myslím si, že aj my niekedy máme z detstva alebo z rôznych situácií nejaké vzorce myslenia, ktoré sú taká klietka. Akurát, že my na rozdiel od Bruna máme možnosť si ju uvedomiť a ideálne z nej aj vystúpiť. Bez toho, aby sme v nej prežili celý život. Takže chvíľka filozofie na ráno, môžete sa zamyslieť, keď chcete. No, a potom ďalšia zaujímavá vec bola, že v samotnom kostole boli na stenách vystavené desiatky fotografií ľudí, alebo aj zavesené nejaké predmety rôzne, ktoré tam chodia tí putníci dávať ako prejav vďačnosti za to, že prežili nejakú udalosť alebo situáciu, ktorú prežiť nemuseli. Napríklad rôzne autonehody, tie tam boli asi tak najčastejšie, alebo choroby, proste takéto veci. A Fabricio, môj šéf, mi tam ukázal fotku jedného chlapíka, ktorý tam zavesil fotku, ako prežil vážnu autonehodu. A povedal mi Fabricio, že ja sa ako nesmejem, aj to, mi skôr príde také úsmevné, aká je to irónia, že o 2 roky na to neskôr ho nakoniec zrazilo auto, keď prechádzal cez cestu, čiže v podstate tomu veľmi neunikol. No, predĺžil si to o 2 roky, ale to je tiež také celkom na zamyslenie, že ako to tu vlastne funguje, že či máme ten čas vymeraný dopredu, alebo neviem, nebudem do toho zabiehať, lebo neviem. Z veže toho kostola je potom krásny výhľad, skoro taký krásny ako tu, alebo možno ešte aj krajší. A tu je tá uzavierka cesty, čo som spomínal v jednom z predošlých videí, mimochodom, pre ktorú som potom hodinu blúdil. Tak. Čiže z toho kostola potom z veže ja sa otočím a idem naspäť, pretože tým, že ešte stále kecam, tak som už tú lavičku prešiel a idem sa vrátiť. Z tej veže je pekný výhľad do toho údolia. Všetky videá, ktoré tam mám, tak vy už momentálne vidíte. Tak. Jaj. Potom z tohto putnického miesta sme sa presunuli na Paso de la Mendola, čo je horský priesmyk. Tam je obrovské množstvo turistických chodníkov, čiže každý turista by si tam prišiel na svoje. Neskutočné panorámy sú tam. Je tam rozhľadňa, veľký vysielač a krásny výhľad na celé údolie v okolí mesta Bolzano. Výhľadková väža bola kvôli zlému technickému stavu zatvorená, takže sa na ňu bohužiaľ nedalo ísť, ale aj bez toho bol výhľad na Bolzano, na Lago di Caldaro a Dolomity v pozadí podľa mňa akože fakt pekný. Tak a ja už sa nachádzam pri spomínanej lavičke. Táto lavička je súčasťou tzv. Big Bench Community Project, angličtina čo? To znamená, že tá lavička nie je jediná svojho druhu.
Je ich viac, hodím vám link do popisu videa a taktiež aj označím miesto na mape zase. Čiže tieto lavičky sú rozmiestnené po viacerých miestach v Taliansku a pokiaľ viem, tak nielen v Taliansku, ale aj v iných miestach Európy a pokiaľ viem, tak nielen v Európe. Takže ak by mal niekto chuť si pozrieť tú stránku, môžete tam možno nájsť aj nejaké miesto, kde takáto lavička je aj na mieste, kde sa chystáte. A v tom prípade ju odporúčam navštíviť, pretože tieto lavičky sú väčšinou umiestnené práve na scenických miestach, odkiaľ je pekný výhľad. Takže sa to podľa mňa oplatí navštíviť už len z toho dôvodu, že je to vyvýšené miesto, lebo tá lavička je fakt veľká, ako za chvíľu uvidíte. A viete si odtiaľ pozrieť nejaký pekný výhľad. Tak a aby som nezabudol, sľuboval som vám prekvapenie, takže dúfam, že sa vám bude páčiť a tu ho máte. Tak a ja už si to šiniem naspäť, kamaráti. Dúfam, že sa vám prekvapenie páčilo. Prečo to trvalo tak dlho a som toľko o ňom kecal, tak je to preto, že som vlastne riešil všetky tie potrebné registrácie, poistky a tieto veci. Takže chvíľu času mi to zabralo, ale povedal som si, že keďže chcem tie videá robiť na čo najlepšej úrovni, tak si s tým dám tú námahu a vybavím to, aby som mohol teda točiť aj zhora. To natáčanie je niekedy celkom veľká sranda a není to vôbec také jednoduché, ako sa na prvý pohľad zdá. Čaute.